vôbec nechce. Preto sa tu rozprávam sama so sebou. Opa. A hádžem si s loptou. Kúkaj, jak viem driblovať. A kde je Matúš? Teraz by sa pripojil. Čau. No, ja som, viete, taký ten mím, čo takto rozpráva. To som ja. Jaj, preboha. Tu som. No, kúkaj tam. Že, jak sa máš? Čo si dneska robí? Počkej, ty si dneska bol v škole, nie? Ja som debil, len ja som bola doma. Sorry. Že bola dneska v školičke. Imagine ísť ešte zajtra do školy. Jaj! Nerozumiem po taliansky, či po jakom to je. Počkaj, Benji si tu ešte? Počkaj, ja to uvidím, ne? Asi aj, hej. Jo, neviem. To sú takí, vieš, takí ľudia trošku mimo. Ale mňa to baví fakt. Chápete? Oni sú úplne jak gadžovia. Som sa jedného pýtala, že ak bolo v škole, druhého sa pýtam, že či je tu. Ignorujem úplne. A počkaj, keď sa kúknem tu na, tak vidím, že tu je len jeden. Benjamin už tu nie je. Ok. Skríš na nej? Nie. Jak dobre bolo. Aha. Nechcela by som ísť do školy, fakt, že nie. Ja už som bol piatok. Voľné bude. Koľko bude mať, akože, počkaj, koľko máš hodín zajtra? 5? Či koľko? Že voľné. Týždeň budete robiť? Naši majú dneska 7 hodín aj zajtra. Alebo tak ktorý? Idem, čau. 6. No. A čo úlohy? Úlohy nám nedávajú. No teda, nemáme díky za